vždy začíname od najstaršieho, najskúsenejšieho, najmocnejšieho. Baskytara Vladko Nociar, Zvolen mesto. Na gitare samozrejme Rastio Mlíčka, Zvolen mesto. No a koho tu máme ďalej? Mando Kaster, fúkacie harmoniky, Dan Axman, Zvolen mesto. Asi aj najkrajší v tejto formácie. Niekde tam za mnou Matúš Tuček, bicie Sliač. Posledný z Pirátov z Pacifiku. Klávesy Karol Svetlík, Zvolen západ. Veľmi pekne ďakujeme, boli ste úžasní. Tešíme sa na vás samozrejme aj na ďalších podujatiach a akciách. Tešíme, že podporíte naše sociálne siete a že treba zahlasujete za nás na country gitarke. Ja to poviem, je také hlasovanie, že najobľúbenejšia kapela na Slovensku je to zlatagitara.sk, myslím, že je to na country Vodenica. Zatiaľ sme druhý, ale vďaka vám môžeme byť prvý. Takže kľudne zahlasujte, ak to tak budete cítiť. Ďakujeme veľmi pekne, priateľe.